útorok sa v Pohronskom osvetovom stredisku konalo podujatie Dobrožiara. Žiaci si mali možnosť vytvoriť zaujímavé výrobky. Nás zaujímalo, či ich to baví. Čo práve robíš? Stromček šťastia. Páči sa ti tu? Áno. Čo ste si pripravili pre deti? Vzhľadom k tomu, že spolupracujem v rámci regiónu s remeselníkmi, som ponúkla pani Švecovej remeselníkov a vlastne vytvorila také know-how tejto dielni celej. Práce, ktoré čerpajú z tradičných remesiel, ale aj také súčasné, lebo tradičné ľudové umenie je vlastne, to je nevyčerpateľná studnica a ešte stále dokáže obohatiť mladých ľudí, pretože to, čo sa voľakedy robilo, v modernom ponatí, troška upravené, dokáže ponúknuť mladému človeku zaujímavé veci. Čo vám vnúkol nápad vytvoriť toto podujatie? Podujatie je súčasťou jedného väčšieho projektu, ktorý sa realizuje v meste pod názvom My Žiarčania. Tento projekt je podporený programom Mládež akcií a aj toto podujatie je z tohto financované. Ide o to, že mladí ľudia sa tu naučia tvoriť rôzne výtvory, ako napríklad stromček šťastia, smaltovaný šperk alebo formu pedik. Podujatie Dobrožiara sa konalo prvý ročník. Žiaci si mohli vyskúšať prácu v tvorivých dielňach. Na tomto podujatí spolupracovali mladí ľudia a pracovníci s mládežou. A to je cieľom tohto projektu. Pri organizácii pomáhalo občianske združenie Zažiar, Pohronské osvetové stredisko a Mestský mládežnícky parlament. Návštevníci mali možnosť vyrobiť si šnúrky lietačky, stromčeky šťastia a vrtuľky. Alebo máme tu prácu s drôtom ako dekoratívny prvok a rôzne iné textilné techniky. Čo ste si pripravili pre deti? No, pripravila som si drôtikovanie, výrobu stromčekov šťastia. Baví to deti robiť? Ale baví, no na tieto dievčence, aha, no slečny už skoro, aha. Vyrábam stromčeky šťastia. Tak toto sú tzv. Šnúrky lietačky, ktoré sa robia z 5 farieb a zapletajú sa takéto náramky. Vyrábam si náramok z takýchto nitiek. A vôbec, keď robíme takéto dielne, tak vždy to zaujíma ľudí. Možno aj z toho hľadiska, že vlastne sú prekvapení, že urobili niečo. Na záver všetci návštevníci mohli taktiež namalovať perník a odniesť si ho domov. Tak páči, akorát, že ja som na takéto veci antitalent, takže sa pokúšam. Čo si práve vyrábaš? Srdiečko. Páči sa ti tu? Áno. Áno, je to veľmi pekné. Aká je účasť? Je to tak rozdelené, že každú hodinu sú dohodnuté nejaké triedy, plus môže prísť verejnosť, ale je taká predpokladaná účasť, že vyše 100 detí je dohodnutých zo škôl. Z podujatia Dobrožiara Kristína Crchová, Televízia 4.